Týždeň sa mučím vodne v noci, všetko musím dohnať hneď pomoci. Myslím na otázku, na štúra a krásku a pevne verím, že ju vyťahnem. Hurá, hurá, dneska je matúra, už končí sa drezúra, všade hraje Sepultúra. Je mi s ňou, že sa ako riediteľ spolenej školy v Sečovciach môžem vám prihovoriť pri príležitosti 35. výročia vzniku stredného odborného učilišťa v Sečovciach. Žiak získa všeobecné a odborné vzdelanie pre prax, kde ukáže svoju jedinečnosť a kde bude rozvíjať svoj talent pod vedením skúsených pedagógov a odborníkov z oblasti práva, kriminalistiky, kriminológie, psychológie, bojových umení a ostatných bezpečnostných právnych sfér. Pinball hrajú naraz proti sebe tri farebne odlišné týmy. Každý tým má 4 hráčov, jeden tým útočí, ďalšie 2 týmy sa bránia. Humenskí gymnazisti propagovali na cirkevnej strednej škole v Trebišove projekt Euroškola. Mrzí ich dvojaká kvalita potravín v krajinách Európskej únie. Študenti Sexty gymnázia svätého Cyrila a Metoda v Humennom v rámci projektu Euroškola sa zaobrali témou, ako zabezpečiť, aby mali všetci obyvatelia Európskej únie potraviny rovnakej kvality. Na záverečnej konferencii k projektu predstavili svoje riešenia študentom cirkevnej strednej odbornej školy svätého Jozafáta v Trebišove. Chceme zabrániť aby Slováci alebo východná Európa mala horšie potraviny ako tá západná. Preto sme si vybrali tento projekt. Snažíme sa o to už zo pár mesiacov. Preto sme prišli aj na túto školu, aby sme oboznámili ostatných ľudí o Európskej únie, o spotrebiteľských právach, o tom, na čo právo majú a na čo právo nemajú. V rámci tohto projektu sme ešte na našom meste robili aj besedy pre našich malých piatačikov hravou formou. Boli sme na biofarme, taktiež sme mali besedy s rôznymi europoslancami cez Skype a mali sme aj besedu s viceguvernérom Národnej banky Slovenska. V rámci obchodnej politiky Európskej únie poukazovali študenti na vzťahy medzi obchodom, jednotným trhom, spotrebiteľmi a bezpečnosťou potravín. Veria, že výsledky projektu padnú na úrodnú pôdu a nezostanú len na papieri. Riešime tento projekt aj s europoslancami, aj so širokou verejnosťou a snažíme sa zistiť, ako vlastne poslanci riešia tento problém. A práve od europoslancov máme takú pozitívnu odozvu v tom, že vlastne tento problém je riešený, že nejde do uzadia a že vlastne bude riešený aj na pôde Európskej únie. Viceguvernér Národnej banky Slovenska predstavil študentom v Humennom činnosť NBS, ECB,
eurozónu a makroukazovatele, ako je inflácia a nezamestnanosť. V rámci kvality potravín bola predstavená aj kúpischopnosť obyvateľstva v našom regióne. Študenti odborov Kuchárčašník či hostinský Strebišovskej strednej odbornej školy na oplátku pripravili pre humenských hostí zdravé jedlá. My sme študentom z Humenného pripravili prednášku na tému zdravá výživa, posudzovanie dvojakej akosti potravín. Ponúkli sme cicerový šalát s fetou, rukolou, sušenou paradajkou, potom grilovanú panenku s prílohou tabulech, to znamená šalát, ktorého podstatnú zložku tvorí obilnina bulgur, a na záver rau koláčiky vo forme kokosovo-čokoládových guličiek. Na dnešnom dni ma veľmi zaujímavá prednáška. Prvé som ochutnala cicero šalát, ktorý je naozaj dobrý. Týmto dnešným podujatím chceme zdôrazniť významnú úlohu a postavenie materských škôl, sústave škôl a školských zariadení. Všetkým účastníkom dnešného podujatia srdečne ďakujeme za prijaté pozvanie, za vynaložené úsilie a za ochotu stráviť čas takýmto zdraviu prospešným spôsobom. Srdečne vás vítam na pochode pre zdravie. Veľmi nás potešila účasť, keď sme pozerali, ako sa tu na postupne stretávajú školy a škôlky, a zvlášť vy, rodičia s deťmi, tak sme si uvedomili, že mesto Trebišov je skutočne mestom aj mladých ľudí. Teším sa z účasti rodičov a starých rodičov, pretože vy ste pre nich príkladom. A keďže je to pochod pre zdravie, tak ma veľmi teší hlavne to, že sme mohli dať príklad týmto mladým deťorencom, že šport a pochod ako taký má svoj význam. Aj to ešte ste červené. Nech sa páči. Na Strednej cirkevnej odbornej škole svätého Jozefáta sa stretli firmy spolu s výchovnými poradcami, aby riešili rôzne problémy duálneho vzdelávania. Zákon o odbornom vzdelávaní od školského roku 2015-2016 zavádza možnosť prípravy žiakov v systéme duálneho vzdelávania. Ten zamestnávateľom umožňuje prípravu žiaka na konkrétne povolanie alebo pracovnú pozíciu podľa ich potrieb a požiadaviek. Aktuálne je do systému duálneho vzdelávania zapojených 2508 žiakov, 200 zamestnávateľov a 70 škôl. Najväčší počet zamestnávateľov je z oblasti automobilového, strojárskeho a elektrotechnického priemyslu. My v súčasnosti máme na stredisku praktického vyučovania alebo na pracovisku praktického vyučovania podľa duálneho vzdelávania 47 žiakov, ktorí sú pripravovaní v každom ročníku. Čiže 12 žiakov nám každý rok končí, ktoré absorbuje spoločnosť BSH. Máme tri profesie, mechanik mechatronik, mechanik elektronik a mechanik nastavovač. Vnímame to ako veľký deficit, že momentálne nie sú študenti, ktorí by sa hlásili na takéto odbory, ktoré my potrebujeme, a určite očakávame v rámci toho duálneho vzdelávania, že sa to postupne zlepší. Do roku 2020 je potrebné do systému duálneho vzdelávania zapojiť 12 000 žiakov. To znamená, že každý ďalší rok musí pribudnúť viac ako 3 000 stredoškolákov s podpísanými učebnými zmluvami. V opačnom prípade hrozí Slovenskej republike, že bude musieť vrátiť Európskej únii 33 miliónov eur, ktoré sme dostali na reformu odborného vzdelávania. Zákon 61 z roku 2015 má byť novelizovaný tak, aby sa školy nevyhýbali duálu. Doposiaľ boli normatívy, ktoré patrili škole, rušené. Čiže školy sa samozrejme bránili proti tomu, aby otvárali duálne vzdelávanie. Ale verím, že od septembra 2018 sa to zmení a normatív, ktorý patrí škole, sa jej vráti. Ako ďalšie príčiny doterajšieho neúspechu reformy vidia odborníci v nedostatočnom systéme propagácie potrebných povolaní. Nepomáhajú informačné burzy, na ktorých stredné odborné školy predstavujú učebné a študijné odbory. Teraz momentálne prebieha projekt duálne vzdelávanie a zvýšenie atraktivity OVP.
prostredníctvom ktorého vytvárame všetky prostriedky na to, aby táto spolupráca bola na veľmi dobrej úrovni. Systém duálneho vzdelávania má tú obrovskú výhodu, že zamestnávateľ počas štúdia toho žiaka môže, pozor, ale aj nemusí, podpísať zmluvu o budúcej pracovnej zmluve. My ako stredné odborné školy držíme personálne a materiálno-technické vybavenie na takej úrovni, aby bola zodpovedajúca v dnešnej dobe. A potom firmy vlastne tento systém náboru svojich zamestnancov budú riešiť personálne agentúrami, čo sa nedá potom po 4-5 rokoch takéhoto váhania zase na to nadviehnúť. Veľká časť rodičovskej verejnosti je stále presvedčená, že pre ich deti bude najlepšie gymnáziálne vzdelávanie. A tak ostáva na pleciach výchovných poradcov, aby vysvetľovali rodičom a žiakom, že remeslo má aj v dnešnej dobe zlaté dno. Každý rodič má za svojho dieťaťa, ja neviem, inžiniera, lekára a tak ďalej. A jedna odpoveď, ktorá u rodičov stále odznieva, keď ja hovorím, že však dajte ich na tie odbory, kde budú mať remeslo v ruke, aj tak nebudú mať školu, aj tak nebudú mať prácu po škole. Toto je stále tá posledná ich odpoveď, čiže aj to duálne vzdelávanie, aj to, čo sa vlastne teraz rozbieha, je kvázi odpoveďou na otázku, budú mať tie naše deti prácu. Ja si myslím, že hej. 1. septembra v roku 1967 vznikla stredná ekonomická škola v Trebišove. Titulným riaditeľom bol pán Juraj Kačko. Na škole boli dva odbory. Prvý odbor bol všeobecná ekonomika a druhý odbor bol ekonomika obchodu a služieb. Plníme sa do tejto novej budovy, ktorý sme teraz presťahovali 1. septembra v roku 2002. A od roku 2003 máme názov, ktorý nám bol pridelený Ministerstvom školstva a obchodná akadémia. Vítam vás všetkých v mene vedenia školy obchodná akadémia v Trebišove na výnimočnom dni, na oslave 50. výročia vzniku školy. Ja viem presne, za čo vám chcem poďakovať, za to, že ste neboli úzko brzy a že ste boli veľmi múdri a na začiatku ste zistili, že do mňa ekonom nebude a nechali ma tak povediať tú školu preplávať. A ja som za to vytváral tie kultúrne programy, robil to, čo ma baví. Naša škola vychovala tisícky vynikajúcich ekonómov, zastávajúcich významné i každodenné posty v oblasti výroby, zasobovania a odbytu, marketingu, manažmentu, personalistiky, vo vedení administratívy, účtovníctva a finančného hospodárenia, v tuzemskom i medzinárodnom obchode, peňažníctve, cestovnom ruchu a ďalších službách štátnej a verejnej správe. Našich absolventov stretneme na ministerstvách i za okienkami úradu. Sú medzi nimi i tí, ktorí vybočili z cesty ekonóma, aby si naplnili životný cieľ v iných oblastiach vedy, kultúry a umenia. Sme rovnako hrdí na manažérov medzinárodných firiem, svetoznámeho režiséra a choreografa, prodekanku univerzity, slávnu opernú speváčku, vysokoškolských i stredoškolských učiteľov, tlmočníkov a nespočetný rad ďalších mimoriadne úspešných absolventov. Dnes sa nachádzame na podujatí Kuchár Zemplína 2017. Myšlienka organizovať Kuchára Zemplína vznikla pred 5 rokmi. Na súťaži sa predstavili študenti z troch košických škôl, z usporiadateľskej cirkevnej školy a varili aj dospelí kuchári z hotela na Zemplínskej Šírave. Svoje kuchárske umenie nesúťažne predviedol aj medzinárodne skúsený predseda poroty. Každé stretnutie kuchárov a cukrárov, či už vo svete alebo na domácej pôde, v podstate je ako keby živná pôda pre rozvíjanie talentov, pre seba určenie. Každý z týchto mladých ľudí, ktorí sú za mnou, si vedia
vedia nájsť svoje miesto, inšpirovať sa výkonom súťažiaceho odvedľa, možno motivovať, nechať sa motivovať spätnou väzbou od komisára. Aj súťaž Kuchár Zemplína mala svoju nosnú surovinu. Červená repa, ľudovo cvikla, sa musela v rôznych variáciách objaviť na tanieri. My sme sa snažili vlastne postaviť túto súťaž čisto len na teórii tejto suroviny, lebo je ľahko dostupiteľná, vieme sa s ňou vyhrať. Je to jednoduché jedlo, dá sa robiť na rôzne spôsoby, dá sa robiť na sladko, na slano, vieme si z toho robiť nejakú fáž, takže je to podľa mňa veľmi dobrá kombinácia, čo sa týka tej cvikly. Súťažiaci mali na prípravu jedla 45 minút a pekne naservírovaného predstavili porote, potom si vypočuli jej hodnotenie. Za mňa, čo sa týka tarie, palec hore, a za výber taniera palec hore a za to, že chodíš, pravidelne sa zúčastňuješ, myslím, že aj na budúci rok dojdeš. Tak. A za mňa palec hore. Tak vám pochvala, že postupne, krok za krokom. Kuchárom sekundovali domáci žiaci, ktorí spolu so svojimi učiteľmi pripravili nádherné a ešte chutnejšie jedlá zo studenej kuchyne. Pripravovali sme viacero variácií, 3 mesité, 2 prílohy a 1 zeleninová obloha. Používali sme sezónne suroviny, regionálne, pripravili sme králičiu paštetu v cyklovom gabatiku, panenku v špenátovom cestičku a kuraciu terinu z vlaských orechov. Použili sme šipkovú omáčku, tekvicovú omáčku na podotknutie chuti, polenta a zeleninové krupotoje ako príloha a zeleninové obloženie sme sa rozhodli zvoliť papriky, kukuričku a rozmarín. Súčasťou súťaže bol aj 5. ročník jesennej gastronomickej výstavy jedál a cukrárenských výrobkov. Kto sa chcel osviežiť chutnou kávou, stačilo prísť k stánku baristov. Dnes sme prezentovali prípravu kávu vlastne na spôsob latte art, kde vlastne pripravujeme espressa s miešaním speneného mlieka a na základe tohto speneného mlieka robíme rôzne obrázky, napríklad zvierat, kvietinky, štvorlistky, alebo aj za pomoci čokoládového toppingu, kde sme takisto robili rôzne obrázky, špirály a podobne. Domácu spoluorganizátorskú školu dôstojne reprezentoval Dominik, ktorý zbiera úspechy aj na zahraničných súťažiach v Českej republike či v Poľsku. Na tejto súťaži som si pre nás pripravil jahňaciu kotletu s rýžovým čipsom, batatovým pire, marinovanou šitake hubou vo víne a cyklovou penou. Aj na takýchto regionálnych súťažiach sa ukážu talenty, lenže kvalitní kuchári nám odchádzajú do zahraničia a na Slovensku je po nich dopyt. V súčasnosti je doslova, môžem povedať, obrovský nedostatok kuchárov. Ale sú to spôsobené viacerými faktormi. Poprvé to, že mnohí mladí majú značne vysoké nároky na začiatok a po druhé hlavne je to, že zatiaľ gastrosektor nedokáže doceniť dobrého kuchára. Týždeň sa mučím vodne v noci, všetko musím dohnať hneď.